je taký pán, ktorý robí obecného policajta. Vždy chcel obtávku a nie minivan. Kúpil si ju dnes a nie zajtra. Má synov Nikolasa a Dominika a ženu kaderníčku Vierku. Tá rodina sa nejako nevymyká. Pánko má prosto správnu mierku. Volá sa Jano, Beky a Klinto k tomu. Tetuje stavia a stráži dedinu. Každý dobrák je hosťom jeho domu. Najviac však miluje svoju rodinu. Otec William bol vždy pred kráľom a kráľovnou bola mama Alica. Rodičia, u ktorých neplatíš nájom a v prúsoroch ťa pohľadia na líca. Voláme ho a Jančavý Klinko, všetko vie zalomiť do Elka. Zleje ako to najlepšie vínko, jeho ruka je veľká rebelka. Janči si kamoš, brat a švago.